Počkajte. Toto je menšia reklama, dobre. Prosím vás, to je prvý diel a dajte mi prosím like, odber a dajte mi pekný koment. Dobre, tak začíname. Ja som prišla už konečne z toho výletu zo školy. Ten byt bol ako lacný. Tu je moja izba pekná. Mačičku. Budem za mňa pracovať. Dobre, sme tu. Dobre, takže zase reklama, prosím vás. To budú reklamy. No takže toto video bude prebiehať ako som ako na výlete, dobre. Dobre, idem začať. Toto si chytím, nebo idem tam idem sa asi nachystať. Ja si zabudla rúbsak. Dobre, tak idem si po rúbsak, to mám napísané. Idem na prespovačku s kamarátmi. Takže, okej, to bude taká rúbkovka. Dobre, to sú dobré.